David, máme ťa tu zas. My už sme sa rozprávali predtým, pretože sa ti podarilo sa v rámci týchto pretekov dobre umiestniť a predpokladal si, že zvíťažíš aj v Grand Prix. Dúfal som v tom a kone skakali výborne zase, takže ja musím len pochváliť kone, že to zase raz vyšlo, takže ja som maximálne spokojný. Ty si mal v tom základnom kole až 3 možnosti sa prebojovať do rozoskakovania, keďže si súťažil na 3 koňoch, tak ako sa ti pozdával dnešný parkour a možno aké boli tie rozdiely medzi jednotlivými výkonami, s čím si sa pasoval viac? Parkour bol dobre postavený, nebol úplne náročný, skôr ten čas bol taký náročný, že fakt tí kone museli cvalať v tom parkoure a museli naháňať ten čas, keďže aj s mojím druhým koňom som mal jeden bod za čas, ale druhý chceli vyhrať, takže ten posledný to dokázal a vyhral. Aké bolo to rozoskakovanie? Vlastne dostalo sa tam 12 jazdcov, ale súťažilo nakoniec 10. Avšak sú to veľmi dobrí jazdci, keďže tu máme skutočne veľkú konkurenciu aj počas takýchto národných pretekov. Tak čo hovoríš na to rozoskakovanie, ktoré ťa čakalo? Musím povedať, že v rozoskakovaní som nečakal toľko koní, som čakal menej koní. Rozoskakovanie bolo, myslím, náročné. Andrej Holý išiel veľmi rýchlo, takže jeho koňa, ťažko chytiť aj jeho, ale tak podarilo sa, zvíťazili sme. Čo bolo tvojou taktikou? Pretože ty si očividne tie nájazdy tvoril, alebo teda volil veľmi krátke, nebal si sa takto riskovať? Bol si istý so svojím koňom, že to zvládne a že má na to? Môj koň, čo vyhral, má 7 rokov, takže som v tom dúfal. A ja vždy hovorím, že risk je zisk a buď sa to podarí, alebo nie. A tentokrát sa to podarilo, takže som veľmi rád. Ja ti srdečne blahoželám a dúfam, že si užil túto výhru aj toto dnešné Grand Prix. Ďakujem pekne.